Dobrý deň, krásne duše. Tu je Kate zo Sirius Tarot 2020. Verím, že sa máte dobre. Vitajte pri mesačnom kolektívnom čítaní pre vodný element, a teda pre znamenia ako je rak, škorpión a ryby, ale aj pre všetkých, ktorí sa v tomto období nachádzajú v energii vody. Keď vstupujeme do vodného elementu, vstupujeme do sveta emócií, intuície, vnútorného prežívania a hlbokej duchovnej citlivosti. Po energii júna, ktorá vás učila púšťať to, čo už neslúži vášmu dobru, prichádza júl s veľmi silnou témou. Čo sa vo vašom živote môže narodiť, keď konečne pustíte minulosť? Mnohí z vás môžu počas júla cítiť zvláštnu ľahkosť. Nie preto, že by všetky problémy zmizli, ale preto, že už nenesiete všetko, čo ste predtým niesli. Niektoré emócie sa počas posledných mesiacov čistili. Niektoré vzťahy ukázali svoju pravú tvár. Niektoré kapitoly sa prirodzene uzatvorili. A práve teraz vzniká priestor pre niečo nové. Júl je pre vodný element mesiacom emocionálneho znovuzrodenia. Mnohí z vás si začínajú uvedomovať, že pokoj je oveľa hodnotnejší než dráma. Že stabilita je oveľa hodnotnejšia než neistota. A že láska nemusí bolieť na to, aby bola skutočná. Niektorí z vás môžu cítiť veľmi silné intuitívne vedenie, ako by vás život jemne smeroval správnym smerom. Bez boja, bez nátlaku, bez chaosu. A práve toto je energia vody v júli. Nie je o tom tlačiť, je to o tom, aby sme mohli dôverovať sami sebe. Mnohí z vás môžu počas júla prechádzať témou nových vzťahov, obnovenej dôvery, rodinného zmierenia alebo hlbšieho spojenia so sebou samými. A hoci sa niektoré zmeny môžu zdať nenápadné, ich význam môže byť obrovský. Pretože voda už nemusí neustále liečiť rany. Začína vytvárať nový život. Ak máte pocit, že hovorím o vás, toto čítanie je pre vás. Poďme sa teda pozrieť na váš príbeh. Prosím, Spirit, dajte nám všeobecnú energiu. Júl, vodný element, kolektívne čítanie. Júl, vodný element. O čom bude júl pre vodný element? OK, takže dali dve karty. Wow, toto som už dlho nevidela. Karta 3 opice. Poznáte samozrejme tento imič. Jedna opica mlčí, nehovorí, druhá má zatvorené oči, nič nevidí a tretia nič nepočuje. Muži majú taký humor, že vždy hovoria, toto je ideálna žena, že nič nevidí, nič nepočuje a nič nehovorí. Karta má číslo 32, 3 a 2 je 5 a 5 je o zmene. Čiže áno, tu skutočne bude nejaká zmena vo vašom živote, samozrejme zmena k lepšiemu. Mnohokrát menej je viac a teda ak menej hovorím, môžem viac počuť. Ak viac počujem, môžem si aj tak dopriať čas na rozmyslenie, čo vlastne, ak niečo poviem, a kedy to poviem, ako to poviem. Taktiež niekedy je lepšie isté veci nevidieť, pretože aj sa povie po anglicky ignorance is a bliss, čiže to nevedomie je v podstate dobré miesto. Niekedy je potrebné, pretože keď niečo neviem, tak sa tým nezaoberám, nedávam zbytočnú toxickú potravu mojim myšlienkam a teda idem si za tým svojím a sústredím sa na to svoje. A presne keď dáme všetky tri opice dohromady, tak je to o tom, že sa konečne sústredíme na seba. Nevidíme ten cudzí svet, ten vonkajší svet, to externé okolo nás, ale keď si zatvoríme oči, tak sa doslova pozeráme do svojho vnútra. Keď si zakrieme uši, tak samozrejme znova počúvame svoje vnútro, nepočujeme ten hluk okolo. A keď nič nehovoríme, v mlčaní je veľká múdrosť. Mlčanie je definitívne cvičenie múdrosti. Čím menej ja poviem, tým viac sa dozviem, ale tým viac aj samozrejme pracujem so sebou. Preto aj mnísi, keď sa dostávajú do kláštorov tie prvé roky, prežívajú v mlčanlivosti.
aj niektorí mesiace, niektorí roky, ale áno, je to jedna z tých prvých praktík do toho sveta vnútra, nášho vnútra. Takže definitívne tu bude niečo spirituálne pre vás, vodný element v júli, a teda budete naozaj viac musieť pracovať so svojím vnútrom a úplne izolovať ten vonkajší svet. Pretože tu je informácia, ktorá chce prísť zvnútra von, a pokiaľ ste napojení na to, iba na to vonkajšie, tak vlastne tá informácia nemá ako k vám prísť. Takže tu je naozaj dôležité vytvoriť si priestor a čas na meditáciu, na relax, a najskôr môžete začať vedenou meditáciou. Ja na tomto kanáli mám meditáciu 5-dimenzionálneho majstra, ktorá je naozaj super efektívna, harmonizuje všetkých 12 čakier. Je naozaj silná, takže áno, môžete začať pracovať s ňou, ale je potom druhý level je pracovať s meditáciou, a síce sedieť v tichu. Pracovať sama so sebou, už nie s vedenou meditáciou. Druhá karta, wow, toto mám rada, túto kartu Seedlings je vždy veľmi pozitívna karta. Je to o tom, že sme si zasadili nejaké semiačka a teraz konečne vychádzajú na povrch. Nemusia ešte vychádzať na povrch. Toto je koncept, ktorý je v spiritualite veľmi často používaný. A teda je to ten koncept viery a koncept toho, že nepochybujeme o niečom. Čiže keď farmár dá, alebo aj vy si doma nasadíte do kvetináča nejaké kvety zo semiačka, dajme tomu, ste si kúpili margarety, a dáte si ich do hliny, polejete to a to semiačko nevidíte niekoľko týždňov, nič nevidíte, že sa deje. Ale vnútri nemáte žiadnu pochybnosť o tom, že nejaké z tých semiačok sa uchytí a teda eventuálne za nejaký čas tam tá margaretka bude. Kdežto, keď si sadíme myšlienky, aby nám v budúcnosti manifestovali niečo, po čom túžime, tam už takúto sebaistotu nemáme. Tam už si hovoríme, čo ja viem, či to vôbec zaslúžim, možno je tu nejaká karma, ktorá mi to nedovolí, a možno som na seba príliš štedrá, alebo možno si to nezaslúžim, alebo si pýtam málo a teda mi to nepríde. Sú tu pochybnosti. A teda ideálne je naozaj túto cvičenie toho sadenia niečoho si skutočne predstaviť, aj keď si snažím zasadiť myšlienku, ktorú chcem, aby sa mi manifestovala v budúcnosti. Čiže ak si chcem napríklad kúpiť nové auto, tak si ho začnem predstavovať, ako vyzerá. Už mám fotografiu z internetu, už viem presne, ktorú farbu chcem, už som si ho vybrala. Možno si zájdem aj na test drive, aby som si ho vyskúšala, aby som ho ovoňala. Čím viac zmyslov do neho zapojím, do toho auta, tým samozrejme rýchlejšie môžem manifestovať, lebo viac a viac mu uverím, že je to moja realita. Čiže test drive je fantastický v tom, že už máte možnosť v ňom sedieť a odskúšať si ho, a už sa pre vás stáva veľmi jednoduché tomu uveriť, že niečo také je vaše. A teda už si ho vyskúšam. A to je to zasadenie semiačka do hliny. A potom už by som nemala sa tým zaoberať znova, a kedy to príde a kde nájdem peniaze a či mi schvália leasing a bla bla bla. Nie. Toto by už tam vôbec nemalo byť. Ako aj nemáte to, že sa nezaoberáte tou margaretkou každý deň, že kedy už vyjde a prečo ešte nie je, a kto vie, či sa aspoň jedno semiačko uchytí, a čo ak sa neuchytí žiadne, a čo ak sa uchytia všetky. Týmto sa nezaoberáte, neriešite to. Nepochybujete o tom, že ste urobili tú prácu, ktorú ste mali. Dali ste ho do hliny, to semiačko, alebo 2-3, a teraz je vám jasné, že je to iba otázka času, kedy 1, 2, 3 margaretky výjdu von. A ste úplne OK zmierení s tým, kedy to bude, akú budú mať farbu. Všetko je vám fajn. A toto isté by malo byť pri tej manifestácii auta. A teda keď tu máme kartu Seedlings, sú tu dva významy. Jedna je tá, že ste si niečo zasadili a naozaj už môžete vidieť prvé známky toho, že sa to deje. Čiže pre niekoho tu môže byť malá známka pozitívnej informácie o tom, že naozaj, čo ste zasadili, sa ujalo a teraz už máte o tom nejaký dôkaz. Možno prvé telefonáty, ak ste si založili firmu, alebo ak ste si podali prihlášky niekde, môže byť už prvé reakcie na to, že je tu veľká šanca, že je to vaše a tak ďalej a tak ďalej. Alebo je to presne o tom, že niečo si máte zasadiť v júli, napojiť sa na to svoje vnútro
a potom zasadiť si to semiačko, ale s tou slepou vierou. S tým, že nedovolím okoliu, aby sa mi do toho plietlo. V mnohých manifestáciách je totiž úplne bežné, že človek sa chce akoby poradiť s druhými, ako by chcel počuť ich názor na to ich prianie. A teda chcem si kúpiť auto a poviem to najskôr manželovi, kamarátke, mame, otcovi, sestre, bratovi. Chcem si kúpiť toto auto a chcem akoby od nich tú autorizáciu, to overenie toho, že áno, je to dobrá voľba, je to dobré auto pre teba a tak ďalej. Ale áno, máš na to, dáš to, neboj sa toho a tak ďalej. Ale to sa nikdy nestane. Ak si spomeniete na podobný príbeh z vášho života v minulosti, že kedykoľvek ste hľadali potvrdenie od druhých ľudí, v podstate ste ho nikdy nedostali. Čo ste dostali bolo to, že ste mali ešte viac prehlbené pochybnosti a možno ste sa aj toho svojho sna vzdali na základe názorov druhých ľudí. Niekto vám povie, toto auto nie je dobre, kúp si radšej iné, ďalší vám povie, to sú vyhodené peniaze, tretí vám povie, a to ti vôbec nebude pasovať, ja som počul toto a zrazu sa budete úplne v mori popletených myšlienok a zrazu z čistej jasnej vízie chcem toto auto, ste niekde, kde si hovoríte, a možno to nebol dobrý nápad. Čiže čo tu je dôležité v tejto kombinácii? V tejto kombinácii kariet je ultra dôležité, že to, čo naozaj chcete, keď sa napojíte na to svoje vnútro a tam sa vám vnúkne tá inšpiratívna myšlienka, toto je ono, toto je to, čo teraz chcem, je ultra dôležité o tom nikomu nepovedať. Nie preto, že by ste skrývali pravdu, ale preto, aby ste dovolili tomu semiačku, aby dozrievalo v tom svojom kľude, v tej svojej tme. Pretože aj to semiačko dozrieva skryté v tajomstvách. Nikto nevie, že v tej hline je. A takto môže rásť. A toto je veľkou podmienkou. Možno chcete niečo, čo už ste dávno chceli a cyklujete neustále v tom. Raz to chcete, potom sa toho vzdáte, alebo to nepríde. Potom znova to chcete, znova do toho dáte nejakú energiu, myšlienky, možno rituály a zase to nevyjde. A stále sa pýtate, prečo stojím na tom istom mieste. A odpoveďou je, pretože ste o tom všetkým hovorili. Pretože ste sa o tom vyjadrili. A či už ideme k veľkým učiteľom, Goddard, alebo Nikola Tesla, Einstein, všetci fungovali naozaj na tom istom princípe tajomnosti. Každý inventor, keď niečo chce vynájsť, nehovorí o tom druhým ľuďom. Za prvé, môže to byť presne o tom, že ho vyvedú z jeho cesty, popletú ho, alebo môžu tam byť zlé priania, ako závisť. Hej? A závisť je vlastne negatívna energia poslaná našim smerom, či už zámerne alebo nezámerne. Hej. Ten človek môže oficiálne navonok vám povedať, wow, to je super, je to krásne, teším sa s tebou, kúp si to. Ale vnútri môže byť, wow, a ja teraz čo si kúpim? A teraz môže cítiť nejakú súťaživosť, konkurenciu tam niekde v podvedomí a to už automaticky vy ako energetické telo to zachytíte, pretože ste anténa, ste telepatická bytosť. Takže tu je ultra dôležité nikomu o tom nepovedať. Ani svojej manželke, ani svojim deťom, nikomu. Nechať to semiačko dozrieť, až keď vystrčí rožky a už bude silné a bude naozaj už schopné samo vyrásť, vtedy môžete povedať, aha, pozri, tu je Margaretka, aha, pozri, tu už som si zobrala požičku, alebo tu už som si kúpila auto. Toto takto má byť. Wow. Poďme ďalej. Prosím, Sviet, ukážte nám, o čom to teda je. 4 karty na júl, vodný element. Áno, a ešte mi hovoria teraz presne, lebo vodný element je citlivá bytosť a dá sa, je väčšinou empat, má súcit, empatiu a väčšinou teda áno, tí druhí ľudia vodný element skutočne popletú. Ďakujem. A ešte jedna.
Štvrtá karta, 5 pohárov v reverze. Takže sa pozrieme, či má ostať. A ostáva. Super, to je pozitívne. Takže áno, je to úplne v súlade s tým, čo sme povedali v úvodnej fáze, že niečo veľké máte šancu konečne manifestovať, vodný element. Je to niečo, čo ste už dávno chceli. Je to absolútne vysoká túžba, veľký cieľ, veľký sen. A mnohokrát ste sa ho možno už aj skoro dotkli a vždy sa nejakým zázračným spôsobom vyparil pred vami. Akoby ste sa dotkli toho auta, išli ste ho odomknúť a zrazu zmizlo. A už tam nebolo. A pýtali ste sa, ako je to možné? Veď tu bolo, mám kľúč v rukách. A predsa len všetko sa vyparilo. A áno, odpoveďou na toto, je, že išlo skutočne o neprajnosť druhých, o ovplyvnenie druhých, o pochybnosti druhých, o vás a vašich schopnostiach a o tom, že to dáte. A toto vám spôsobilo negatívnu vlnu, ktorá vás doslova vždy odkopla od toho cieľa, od toho sna. A teda, čo sa tu bude diať v júli? Prvý týždeň je tu kúzelník, čiže to je manifestácia. Konečne môžem manifestovať to, po čom som túžil. Pretože kúzelník je alchymista. Je to človek, ktorý vie narábať so všetkými elementmi, a teda s 5 elementmi tejto dimenzie a vie si vykúzliť doslova tú svoju túžbu, to, po čom túži, to, čo chce, tú svoju realitu. On si ju vie vykúzliť, pretože rozumie alchymii a vie si krásne tie elementy pospájať tak, aby mu dali to, čo chce. To už sa deje hneď prvý týždeň, takže to si myslím, že je takéto uvedomenie vaše, že sa naozaj napojíte na svoje vnútro, alebo sa to môže stať nejaký signál, symbol, alebo sen, živý sen, môže vám vnúknuť tú inšpiráciu, kde rozumiete tomu, že znova sa mi vracia tento sen, táto túžba a tentokrát to naozaj vyjde. Tentokrát to môže výjsť, ale je tam tá podmienka tej tajúplnosti. Nesmiete to nikomu povedať. Druhá karta je poslík pohárov, čiže tu je taký ten pocit toho, že áno, teraz je to možné. Možno cítim takú sebalásku, cítim sebaistotu, mám dôveru v seba, vo vesmír, vo svet a teda je to presne ten moment toho, keď zasadíte to semiačko, polejete tú hlinu. Sice ho už nevidíte, je vnútri v tej hline, ale vy viete, že tam je a máte taký dobrý pocit, že OK, všetko, čo som mala urobiť, som už urobila. Teraz už nech to dokončí vesmír. A tu je presne ten pocit. Pozrite sa na ňu. Má pocit, že má odrobené, drží si ten svoj pohár v ruke a povie si, dobre, po ťažkom dni, teraz si idem sadnúť, pozrieť film a dám si pohár vína. To je presne taký ten postoj, ktorý ona teraz má. Všetko, čo som mala urobiť, som už urobila. To je druhý týždeň. Tretí týždeň konečne prichádza manifestácia. Toto je definitívne veľká šanca, že tu a teraz vidíte tie prvé známky. Pokiaľ ich aj nevidíte, toto je definitívne ale karta štedrosti. Vesmír vám konečne uvoľňuje tú energiu a dáva vám to, čo vám patrí. Tu sa rozhoduje o vás, bez vás, ale pre vás. Je to pozitívna energia, peniaze sú to, áno, je to hmotná vec, nejaká materiálna tu v tretej dimenzii, čiže niečo, čo sa ja môžem chytiť, čo môžem vidieť, čo môžem ochutnať, ovoňať. Minca je trojdimenzionálna, hmotná, materiálna vec, čiže je to niečo, čo nie je len v myšlienkach alebo v emóciách, je to tu a teraz realita. Čiže tu sa niečo deje. Pokiaľ to ešte nevidíte, nemáte to zhmotnené, že ešte to nedržíte, tu je definitívne to povolenie, tá autorizácia zhora, ktorá hovorí, áno, vodný element tu a teraz, 3. týždeň júla, konečne má povolenie manifestovať to, čo naozaj chce. Prvý týždeň sa určuje, čo chcem, uvedomujete si to, ten aha moment, toto chcem ja vymanifestovať, to je to zasadenie toho semiačka do pôdy. A ten tretí týždeň je o tom, že vesmír hovorí, OK, máš povolenie, môžeš ísť hore, môžeš vystrčiť prvé lístky z tej hliny. To je ono. A posledný týždeň je 5 pohárov v reverze, čo je znova pozitívne, pretože 5 pohárov v správnej pozícii je väčšinou taká nostalgia. Je to o tom, že zaoberám sa tým, čo mi v minulosti nevyšlo
a neviem sa napojiť na tú pozitívnu budúcnosť. Keď hovoríme o vzťahoch, tak je to o tom, že áno, 3 vzťahy mi nevyšli v minulosti a to bola moja bolesť a nevidím tie 2 poháre, ktoré sú ešte stále plné a ktoré mi môžu dať toho ešte veľa v tomto živote. Zaujímavé, v tejto ilustrácii vidíme tie 3 poháre, áno, toto je vaša minulosť, je to za vami. A tu je mesiac, kde v podstate je osoba, čiže vy. A mesiac je presne, to je tá skrytá, tá tajúplná, mysteriózna energia. To je to tajomstvo. Ak dodržíte to tajomstvo, ak nikomu nepoviete to, čo chcete, na čo ste prišli prvý týždeň júlový, ak to nikomu neprezradíte, tak doslova vesmír na vás bude pršať. Doslova na vás bude pršať tie mince, tie peniaze, tú hojnosť, to, po čom túžite, doslova to bude pršať ako vodopád. Toto je hojnosť. Vodopád, hojnosť. A tu je ten plný pohár. A stojí tu, je pri vás a je tu tá doslova dúha, čiže poklad. Toto je veľký obnos peňazí. Môže to byť naozaj povýšenie v práci, výhra v lotérii alebo dedičstvo. Alebo to môže byť naozaj idea, ktorá vám prinesie neskutočný veľký obnos peňazí. Nemusí hneď, nemusí to byť ešte v júli, ale je to tu. Vy už vlastne cítite ten 4. týždeň, že áno, a sú to emócie, poháre sú emócie, to je váš element, voda, emócie. Čiže už cítim vnútorne, ako ona cítila tu, že všetko urobila, už nemusí nič iné robiť, že je to dané. Semiačka budú rásť, je to otázka času, už to nie je v mojich rukách, je to v rukách vesmíru. Vesmír odpovedá áno, súhlasím s tebou, dávam ti to, je to tvoje a bum, zrazu vy máte ten pocit, že áno, deje sa to, konečne sa to deje a možno prvýkrát v živote alebo po dlhých rokoch začínate manifestovať tak, ako sa má. Presne tak, ako to hovorí teória manifestácie. Nikomu o tom nehovorím, je to v tajnosti, je to moje a to semiačko rastie a ja tomu plne dôverujem. A toto je tá plná dôvera. Napájam sa na tie pozitívne emócie, na tú manifestáciu, na to, že je to moje, mi to patrí, pretože to chcem. Pretože áno, každý človek si praje niečo iné. Neprajeme si všetci to isté. Veľakrát ľudia si povedia, keď každý si bude prijať, čo chce, ako by ten vesmír fungoval. A odpoveď je úplne normálne, pretože takto vesmír funguje. Vesmír je 100% hojný, vie vám dať úplne všetko, limitácie existujú iba v našej mysli. Nikde inde nie sú limitácie, takže toto je veľmi dôležité vedieť, že ja sa nemôžem limitovať tým, čo si povedia druhí, alebo či vôbec vesmír má na to teraz čas, možno druhí potrebujú viac ako ja. Ja som teraz na tom celkom dobre, ale sú na tom ľudia, ktorí sú aj horšie, tak radšej nech pomôže tým. Vždy máte pravdu. Všetko, čo vyhlásite, je pravda. Čiže ak máte ten pocit, že nech radšej dá vesmír niekomu inému, tak vesmír to urobí. Vesmír s tým nemá problém, pretože vesmír nesúdi. Vesmír len odpovedá. Je to reflektor. Čiže ja mu prikážem a on to musí urobiť. A nerieši to, či to je správne alebo nesprávne, či máte pravdu alebo nemáte pravdu. Toto vesmír s týmto nefunguje. Čiže ak ja mu poviem daj niekomu inému, dá niekomu inému. Ale ak ja mu poviem daj mne, teraz je rad na mne a chcem toto a naozaj rozhodne, až drzo, arogantne si to nadiktujem, toto chcem a nepochybujem o tom, že mi to dáš, lebo ja si to zaslúžim. Ja si to zaslúžim. Pozrite sa, ako ona má tú energiu. 100% sebavedomá. Priamy pohľad, pozerá sa nám presne do očí, ona vie presne, čo urobila, ona vie, že si to zaslúži, je nahá, nemá čo skrývať. Všetky karty na stole. Tajomstvá sa končia. Všetko je vám jasné, tá mesačná energia konečne odchádza preč, je vám to jasné, ja si to zaslúžim, je to moja cesta mať tieto poháre, ja si ich zaslúžim. Dosť som už obetovala, dlho som už čakala, teraz je čas cash out, vyplatiť výplaty. Vesmír mi musí dať to, čo chcem. A je tam 100% zdravé sebavedomie v tom. Wow, fantastické čítanie, definitívne si ho vyhláste za svoje, pretože je super. A myslím, že aj ja chcem byť vo vodnom elemente v júli. Takže prosím, Spirit, dajte nám poslednú radu. Čo teda radíte okrem toho, že nesmiete nikomu nič o tom povedať? Aká je tu ešte ďalšia rada pre vodný element? Wow, manifestácia, pozrite sa na to. Yin a Yang sú samozrejme dve energie, ktoré poznáte. A teda
jednotka, akcia, mužská, marská energia, aktivita, niečo preto musím urobiť a magician, kúzelník. Čiže áno, čo vy musíte preto urobiť je myslieť a aktívne sa na to napojiť zo svojho vnútra. Čo je to, čo tu a teraz ja chcem manifestovať. V momente, keď sa ja na to napojím, keď na to prídem, pretože áno, mnoho ľudí nevie, čo chce, keď ja definujem, čo chcem, automaticky potom si to vyhlásim za svoje a musím mať všetky tie atribúty, ktoré sme povedali, ten charakter toho zdravého sebavedomia a tej istoty, že sa to deje. Deje sa to pod tou hlinou. Nemusím to vidieť, nemusím to počuť, ale nepochybujem o tom, že to semiačko vyjde na povrch. 1, 2, 3, všetky možno, ktoré som tam zasadila, ale niečo vyjde na povrch, nepochybujem o tom. A toto je presne tá akcia, že je to v mojich rukách úplne začať tú žiaru, začať to svetlo. Je v mojich rukách urobiť tú prvú akciu. A to je tá myšlienka. To nie je akcia, že teraz musím rýchlo kupovať domény, robiť web stránky a hľadať developerov a robiť si niečo rýchlo, robiť nejaký e-shop, aby mi niečo prišlo. Nie. Nie je to o tej trojdimenzionálnej realite. Je to o myšlienkach, je to o tom našom vnútri a je to o tej tajúplnosti. Pretože to je test. Teraz vás vesmír testuje. Ak budeš ticho, ak o tom nikomu nepovieš, tak ja ti to teraz dám. Ale ak ty zase povieš kamarátke, známemu, manželovi, pošepkáš, že robím na tomto, myslím si, že teraz to vyjde, koniec. Ty v tom momente to skončilo. Čiže je to na vás, je to vo vašich rukách a tá akcia, ktorá teraz je od vás vyžadovaná, je naozaj byť ticho. A zdá sa to veľmi jednoduché, ale ono to až také jednoduché nie je. Ale predstavte si, že keď mnísi nemôžu hovoriť niekoľko mesiacov alebo rokov, vy by ste to mohli zvládnuť na niekoľko týždňov. Takže milé dámy a páni, tento mesiac nie je o tom, aby ste sa vracali späť a znova opakovali tie isté chyby ako predtým, lebo toto ste už chceli naozaj dosiahnuť v minulosti. Ale je o tom, aby ste si dovolili kráčať vpred s ľahším srdcom. Ak energia tohto čítania s vami rezonuje, vyhláste si ho za svoje v komentári. Napíšte jednoducho, vyhlasujem si toto čítanie za svoje. Služby a informácie. Môžete si objednať u mňa Reiki liečbu na diaľku. Video o Reiki o chvíľku uvidíte na obrazovke vľavo hore. Dozviete sa tam viac o tom, čo je Reiki, pre koho je určené a ako vám môže pomôcť. Ďalšie moje služby sú regresy minulých životov pomocou Reiki, ktoré sa dejú v online spojení, súkromné tarotové čítania, kvetové esencie doktora Bacha, ktoré liečia emócie človeka, kurzy Reiki a kurzy tarotu, ktoré bežia v plnom prúde. Kozmetika J.K. Džanik teraz na leto je veľmi dôležitá. Vedeli ste, že práve leto patrí medzi obdobia, kedy pokožka stárne najrýchlejšie, a to nie kvôli veku, ale kvôli slnku, dehydratácii a poškodeniu ochrannej bariéry pokožky. Preto počas leta nepotrebujeme pleť len čistiť, ale potrebujeme ju predovšetkým vyživovať, regenerovať a chrániť. Omniessence obsahuje prirodzenú ochranu približne SPF 6, ktorá podporuje prirodzenú obranyschopnosť pokožky počas bežného denného pobytu vonku. Po kúpaní alebo výraznom potení je však potrebné produkt znova aplikovať. Ak vás trápia pigmentové škvrny alebo chcete počas leta podporiť rovnomernejší vzhľad pleti, siahnite po Omniessence Silk. To je ten hodváb. Okrem výživy a regenerácie pomáha redukovať viditeľnosť existujúcich pigmentových škvrn a podporuje zdravší a zjednotenejší vzhľad pokožky. Osobne počas dňa používam Omniessence a večer siaham po Omniessence Silk, aby sa pokožka počas noci regenerovala po slnečnom zaťažení. A ak by ste si mali na leto vybrať len jeden produkt, tak si vyberete Omniessence Silk, pretože ten postihuje obidve veci, aj hydratácia, aj ochrana, aj regenerácia. Vaša pokožka nepotrebuje viac produktov, potrebuje len tie správne, prírodné a plno vstrebateľné produkty. Viac informácií o J.K. Džani kozmetike, 100% organickej prírodnej kozmetike nájdete na jkjanik.com. Ak si dáte aj lomitko SK, tak máte aj v slovenčine celú web stránku. Ak si chcete niečo kúpiť, dajte si pri checkoute dajte si zľavový kód Sirius 30.
veľkými písmenami. Pokiaľ niečomu nerozumiete alebo chcete sa ma niečo opýtať, či už o Sirius Tarot službách alebo o kozmetike, napíšte mi e-mail na siriustarot2020@gmail.com a tam si tiež môžete krásne kozmetiku objednať. Môžete sa zapísať aj na newsletter môj z Sirius Tarot. Tam získavate duchovné vedenie, rituály, vysvetlenia pojmov, energetické cvičenia a hneď na začiatku darček máte vedenú meditáciu zdarma. To je siriustarot2020.com. Ak sa dostanete na web stránku, o 5 sekúnd sa vám ukáže okienko, kde si môžete vložiť váš e-mail a potom vlastne budete automaticky obdržiavať 2 newslettere za mesiac. Je to zdarma, samozrejme, môžete sa odhlásiť kedykoľvek. Prajem vám pokojný, liečivý a láskyplný júl v energii vody. Ďakujem za vašu prítomnosť. Namaste.